moje meno je Drew a v tomto videu by som vám chcela povedať niečo o podkladových bázach pod make-up. Došlo mi, že pri mnohých líčeniach používam podkladové bázy a si dávam produkty na seba a zistila som, že vlastne mnohé ženy ani nevedia, na čo tie produkty slúžia, prídem, že zbytočne sa tam dáva veľa brstiev. A tak som sa rozhodla robiť také série, možno že základom make-upu, v podstate už aj minulo som robila, nechcem povedať, že analytickejšie video, ale už som sa tak do hĺbky pozerala na vlastne tieňovanie oka, tiež sa to môže považovať za nejaký že základ make-upu. A teraz by som teda chcela rozobrať podkladové bázy pod make-up, čo to je a na čo slúžia. Podkladová báza je krok medzi vašim krémom a make-upom. Neznamená to, že nemôžete používať make-up na váš krém, ak vám to tak vyhovuje. Tá podkladová báza má väčšinou slúžiť ako taká bariéra, aby krém vlastne nevsiakol všetok ten make-up počas dňa a aby, ja neviem, za 2-3 hodiny ste už nemali trebárs v tej zóne nič. Takisto môže mať nejaké extra benefity, ktoré váš krém nemusí mať a môže tým pádom ohýbať trošku vlastnosti make-upu. Sú niektoré make-upy, ktoré sú vhodné trebárs pre všetky typy pleti, nie sú ani nejako extra zmatňujúce, ani extra rozjasňujúce a podkladovou bázou vy si trošku viete možno prispôsobiť to, ako sa ten make-up bude správať na vašej pleti. Niektoré krémy sú tiež označované špecificky na to, že robia dobrý podklad pod make-up, tým pádom už to máte kvázi ako keby také dva v jednom a nemusíte asi riešiť nejaký extra produkt a kúpu niečoho ďalšieho. Takisto niektoré podkladové bázy, samozrejme už to väčšinou tie drahšie, majú aj benefity bežných krémov, čiže obsahujú treba už nejaké vitamíny navyše a látky prospešné pleti, čo väčšinou ženy treba v zrelšom veku vyhľadávajú viac ako nejaký len silikón, ktorý si dajú skrátka na pleť a má to niečo urobiť. Čiže to by bolo asi také vysvetlenie, že čo tá podkladová báza je. Než si akúkoľvek podkladovú bázu budete chcieť kupovať, buďte si isté tým, aký typ pleti máte. Zisťujem tiež, že mnoho žien má v tomto stále chaos. Ja som patrila medzi ne donedávna tiež, takže ja nie som nejaká, že neomylná. Ja som bola celý život v tom, že mám suchú pleť a dozvedela som sa, že je vlastne zmiešaná. Celý život som si kupovala produkty na suchú pleť a čudovala som sa, prečo mi make-up zlieza už po 2 hodinách. Takisto make-upy, podkladové bázy, ja som všetko chcela mať rozjasňujúce, prejasňujúce, lebo sa mi páčil lesk. Napísala som o tomto článok, nechcem tu teraz zachádzať do tejto témy, aby to video nebolo veľmi dlhé. Článok budete mať určite pod videom v linku. Snažila som sa tam zozbierať čo najviac informácií, ako som mohla, tak keď chcete, si to prečítajte a budem dúfať, že z toho získate obraz o tom, aký typ pleti máte, aby ste si nekúpili náhodou produkt, ktorý je možno dobrý, ale nebude na vašej pleti fungovať z toho hľadiska, že je to nesprávny produkt pre váš typ pleti. Teraz, aké tie podkladové bázy teda poznáme? Oni sa tak všeobecne, globálne by sme mohli povedať, že sa delia na také dve skupiny a to sú tie, ktoré obsahujú silikóny a tie, ktoré neobsahujú silikóny. Tie, ktoré obsahujú silikóny, nie sú väčšinou vhodné na každodenné použitie, pretože môžu upchávať pory a pokožku, nemusia niekomu veľmi sadnúť a väčšinou sú určené skôr na tú zmiešanú a masnú pleť. Tie, ktoré neobsahujú silikóny, sú skôr hydratačné a už sú to skôr také ako keby prospešné. Niečo také trošku iné ako krém, čo teda je možno lepšie pre tie suché plete alebo dehydrované, ktoré chcú prejasniť viacej pleť alebo možno pre zrelú pleť. Dobre, čiže vlastnosti máme, ako sa rozdeľujú a teraz ale vlastne prečo by toto niekto si mal dávať medzi krémom a make-upom? No, pretože tá podkladová báza, ako som teda spomínala, môže ohýbať vlastnosti krému, čiže vy keď použijete treba zmatňujúci krém a dáte si zmatňujúci make-up, možno stále sa budete lesknúť, tak viete tam vsunúť vlastne ešte podkladovú bázu, trebárs, ktorá je zmatňujúca a viete si tým dopomôcť, aby to zmatnenie pretrvávalo dlhšie. Takisto, ak ste úplne, že suchá pleť, v tom mojom článku píšem o tom,
že mnoho žien si mýli suchú pleť s dehydrovanou a pritom sú to úplne odlišné veci. Skutočne nejaká suchá dehydrovaná pleť alebo treba zrelá pleť už môže ísť po tej hydratácii a rozjasňovaniu, aby tá pleť tak príjemne žiarila a pôsobilo to mladistvo zdravo. Je to napríklad taká idea, vízia a cieľ tiež Korejčanie, ktoré veľmi radi majú práve toto takéto šťavnaté a lesknúce sa všetko možné na tej pleti. Ešte predtým, než začnem hovoriť o samotných bazách, tak poviem niečo o aplikácii. Čiže bazu by ste mali si dávať tak, že dáte si teda nejaký denný krém, alebo teda to jedno, dáte si svoj krém. Po kréme by ste mali počkať väčšinou aspoň tých 20 minút, nech dobre sa absorbuje do tej pleti, než naniesiete čokoľvek iné. To znamená, aj keď bazu nechcete použiť a chcete si dať make-up, tak aspoň tých 20 minút by tam malo byť, než si dáte make-up. Čiže treba po tých 20 minútach môžete naniesť bazu a na to nanášate priamo make-up. Báza vám bude stačiť o veľkosti hrášku. Skutočne nepreháňajte to, pretože ona tým, že vytvára ako keby takú bariéru, čím viacej dáte, tak môže vám potom práve že zhrudkovatieť make-up alebo tak zošupinkovatieť, že sa vám bude proste droliť a to asi nie je veľmi žiaducí efekt. Takže tam skutočne s tou bázou stačí šetriť, tam nemusíte to nejako preháňať. A tiež je dobré tú bazu nanášať v podstate ako make-up, že začnete nejak od toho tečka, od toho stredu tvára a vlastne ju dávate von. Ja bazu nanášam obyčajne prstami a ja si myslím, že to je lepšie, že viete tak dobre vmasírovať do tej pokožky. Dobre, ja by som vám teda ukázala nejaké tie bázy, ktoré mám ja. Vďaka tomuto videu ja som s hrôzou zistila, že nemám doma ani jednu bazu, ktorá by bola bez silikónov a to som bola v tom, že dve z toho silikóny neobsahujú, takže budem si musieť asi kúpiť novú a prestať asi používať tie bazy každý deň, lebo ja som používala všetky každý deň s tým, že som ich striedala, takže som si veľmi nepomohla. Každopádne, prvá, ktorú tu mám, je táto od Gauche, už tam mám asi len polovičku. Toto je čistá, priehľadná silikónová báza, stojí vo fanku nejakých 16 eur. Už mám dosť dlho, ako vidíte, že skoro sa mi ani nemíňa. Túto bázu používam skôr ja na také, že nie že svadby, ale také, že viem, že budem celý deň potrebovať mať make-up perfektný. Väčšinou do roboty si toto nedávam, lebo tam už keď sa začnem po obede nejako lesknúť, alebo čo mi to fakt jedno, lebo viem, že po robote treba spôjdiť domov. Ale keď napríklad po robote idem ešte niekam, tak možno to bude ten správny deň na použitie tejto bázy. Vytvára teda matný finish, ale tá pleť je taká hladká. Obsahuje, že vraj aloe vera, je neparfumovaný a bez, tuším, že nejaký konzervačný látok. To myslím, že Gauche má všetky tie produkty také, že bez tých konzervátov, ak možno sa mýlim, ale väčšinou, čo viem, tak to tak majú. Ja idem úplne tak random, nemám to nejako, že podelené podľa ceny, podľa obľúbenosti a podobne. Potom tu mám takúto malinkú verziu podkladovej bázy od Bodyography. A túto značku viete zohnať na stayunique.sk, je to americká značka. Tento produkt, ako všetky produkty od Bodyography, sú cruelty free, myslím, že sú aj vegánske a kadečo. Táto baza je teda ale tiež silikonová, i keď som si to spočiatku nemyslela, pretože aj napriek tomu, že priehľadná, tak má taký skôr zamatovejší pocit, než tie kvázi silikóny. Ale teda je silikonová, ale je vhodná pre všetky typy pleti, lebo robí tú textúru takú skôr hebkejšiu, ale neviem, tieto silikonové bazy si nemyslím, že bude niečo, čo by trebárs úplne tá suchá pleť mala rada, takže tak, no a on obsahuje aj nejaké výživné látky, to už je to, čo som hovorila, že tá baza je aj drahšie, stojí nejakých 31 eur alebo 32. Nájdete tam už vitamín A a E, nejaký jojobový olej, myslím, že je tam olej z semienok hrozna alebo niečo takéto. Takže už teda okrem teda tej chémy máte tam aj niečo akože pleti prospešné. Takže toto je také menšie zlo ako keby. Ďalej tu mám podkladovú bázu silikónovú tiež od The Ordinary, ktorá tiež na to, že silikónová, je dosť zaujímavá, pretože je v podstate biela a má takú kremovitejšiu tú konzistenciu, máte pocit, že je to krémik. A na rozdiel možno od nejakých tých iných silikónových báz, táto aj zároveň hydratuje, okrem toho, že teda zmatňuje, bude to zapríčinené podľa mňa skôr tým, že to má si tú kremovitejšiu takú konzistenciu, že nie je to čistý silikón. A taktiež je to veľmi dobré na vyplnenie pórov. Tá báza stojí 5 eur a na tú cenu nie je zlá, poviem to tak. Takže ak vás to zaujalo, môžete skúsiť Ordinary značku nájdete tiež na Stayunique, ale viete si objednať aj z ich zahraničnej stránky a majú, myslím, že na 25 eur poštu zadarmo.
Potom tu mám takúto zmatňujúcu bázu od Dermacol, ktorú mám veľmi rada. Je tiež silikónová teda, lebo som zistila, že mám všetky takéto, ale tiež je v podstate biela, tiež je to taký ako keby krémik. Ja neviem, jak sa tu mám hýbať, lebo tuto akurát to slnko na mňa tak presvítá cez rolety. No, ale toto akože veľmi dobre zmatňuje a toto si dávam len na téčko, nedávam si to vôbec na lice, lebo na čo. V momente, ako to nanesiete, už vidíte, že urobí to taký ten zmatňujúci film. Tá báza stojí 10 eur, už mám niekoľko mesiacov a stále sa mi vidí byť dosť plná, lebo vravím, tej bázy nepotrebujete veľa v princípe, takže to je produkt taký, že aj keď to kúpite za 15 eur, to vám vydrží podľa mňa rok, možno aj rok a pol. Potom tu mám tiež moju dosť obľúbenú bázu podkladovú a to je táto od NYX, ktorá je špecifikovaná na vyplnenie pórov, je tiež silikónová, avšak tá konzistencia je trošku taká nie úplne ako najlepšia, akú som kedy mala možnosť vyskúšať, lebo ono, to čo z toho vyjde, tak ono to vyjde v takých, ja už som to myslím spomínala v nejakom videu, v takých šulčekoch, ako keby sa to trošku droli, čiže s týmto treba aj skutočne opatrne, skôr si to asi treba vytlačiť na ruku a trošku prstom možno aj primačknúť a tak dávať na pled, lebo keby ste to chceli, že nejak takto vymačka, to vám padne. Takže to je, tá konzistencia je dosť zaujímavá, taká trošku, že no, ale samotný produkt je perfektný a fakt to veľmi dobre vyplňa pory. Nemám nejaké veľmi otvorené pory, ale mám, tuším, že na tomto lici, tuto mám jeden taký dosť veľký kráter a mám potom ešte jazvičky z akné a keď potrebujem, ja už som to začala používať na fotenie líčení, lebo tam som to vždycky videla na tých fotkách, tie moje toto. A tým, že ja si neretušujem extrémne fotky, ja si občas len zmažem nejaké výrážky alebo také, to tam je nejako veľmi vidieť. Ale nevyhľadzujem si celkovo pokožku, takže som sa rozhodla, že na takéto fotolíčenia to budem používať a je to fakt perfektné, lebo to úplne vlastne vyplní celý ten pór a dá to zdáte make-up a proste ten pór nie je tak. Z tohto hľadiska to odporúčam, stojí to inak 13 eur. Má to vitamín E a on takisto robí taký jemný, matný finish, ale nie je to akože tiež extrém. Samozrejme, keď používate takéto bázy, tým ešte, že vám to vyhľadí ten pór, tak o to viac si musíte potom dbať na odličovanie, čistenie večer. Poslednú bázu, ktorú tu mám, je od značky Collection. Nepredpokladám, že to bude od vás väčšina poznať, ak vôbec niekto, je to značka, ktorú viete nájsť v anglickej sieti Drogerie Boots. Je to lacná značka a keď som bola v Anglicku v marci, tak ma táto báza zaujala, to som mala ešte to svoje obdobie, kedy som si myslela, že som pleť suchá, takže ja som automaticky stiahla po rozjasňujúcej podkladovej báze, teda to je toto a je skoro plná, lebo som ju dosť malinko používala. A je teda tiež síce na silikónovej báze, ona stála myslím nejakých prepočte 5 eur, čiže úplne že v pohode cena. Ale ona je taká veľmi, je to teda tiež taký biely krémik, ale ona je taká perleťová, úplne že to si vytlačíte na ruku a fakt je to taká perleť. Je to veľmi jemunké, hebunké a skutočne akože rozjasňuje to, čiže toto by mohlo byť niečo zaujímavé pre možno aj zmiešanú pleť na zimu trebárs alebo na... Ja dúfam, že som teda obsiahla všetko, čo som chcela v tomto videu, lebo ma bude mrzieť, ak nie. Ale chcela som teda objasniť túto problematiku, alebo tému, čo sa týka báz, tak dúfam, že máte teraz v tom jasno, budete si vedieť vybrať podkladovú bázu a ja sa budem na vás tešiť v nejakom ďalšom videu. Ahoj!